Skončila sa tretia záverečná časť filmu Sváko Ragan, nakrúteného podľa predlohy Ela Šándora v hlavnej úlohe s nezabudnutelným Jozefom Kronerom. Slovenské paralympijské družstvo ďakuje všetkým svojim partnerom a priaznivcom za podporu na zimných paralympijských hrách v Salt Lake City 2002. Veríme, že sme nesklamali. Milí diváci, máte chuť, čas a náladu na dôvernejšie rozhovory o živote v nás, aj mimo nás? Ak áno, príjmite naše pozvanie do Vianočnej spovednice, kde sa otvárajú brány do 13. komnaty našich hostí. A to znamená, že prezradia aj to, čo nikdy, nikde ešte nespomenuli.